Komunitná záhrada vo výmeníku Vúbertalska oslávila tretie narodeniny. Na sídlisku KVP sa zišli skupiny a lektory, ktorí záhrade vdychujú jej zelenú dušu. Narodeninovú atmosféru pripravil aj gitarový koncert. Najväčšiu radosť však spôsobil nával zvedavcov, ktorý si nenechal ujsť informácie o troch výmenníkových záhradách. Máme zo pár takých zvláštnych rastlín toho roku. Hneď za mnou vidno ricín od roda Zanzibar. Je to taká trošku zvláštna, tropicky vyzerajúca rastlina, ktorá u nás je len jednoročná. Má veľmi veľké delené listy a naozaj v záhrade pôsobí, ako by bola presadená tropov, ale viac menej sa používa iba na okrasu. No a potom také ďalšie zaujímavé rastliny by som vytkol e, rôzne druhy mety, ako napríklad zázvorová, čokoladová, pomarančová, ananasová. A samozrejme rôzne druhy byliniek, ako rozmarín, Bazalka, stevia, šalvíl a tak ďalej. Je toho naozaj veľa. Každý rok pestujeme približne 122 rastlín. Viem aj z časopisov, že veľa komunitných záhrad je v západnej Európe a tam je to už úplne bežné. Zatiaľ, čo u nás len tak pomaličky sa to prebíja. No a práve táto komunitná záhrada KVP je jednou z prvých v Košiciach, takže dúfam, že bude slúžiť ako inšpirácia pre ďalšie. Cieľom sídliskových osláv a stretnutí je umožniť návštevníkom výmenníka spoznať všetky aktivity, aké sa v ňom konajú, a ukázať okolitým obyvateľom prácu komunít, umelcov a skupín, ktoré tu pôsobia. Cestou spoznávania, prepájania a vzájomnej inšpirácie chcú kultúrni mediátori postupne budovať medziľudské a susedské vzťahy na košických sídliskách. Pre výmení ako každý rok, sú tieto narodeniny veľmi, veľmi také, také pre nás vzácne, pretože je to vlastne udalosť, kde vieme, že túto záhradu sme poprvýkrát otvorili. Bolo to pred troma rokmi a dnes vlastne naši hostia môžu vidieť, že tá záhrada sa mení to znamená nielen vysadzbou, ale tými ľuďmi, kto tu škodí. Každá záhrada má svoje potreby, to znamená, že ona si vyžaduje starostlivosť akože každodennú, či už vysadzaním, polievaním, udržbou tej záhrady. Záhrada je naučná, kde chodia školkári, študenti, žiaci, ktorí v podstate tú záhradu už aj poznajú, čiže aj celú zonáciu. O záhradu napríklad sa starajú handicapovaní ľudia, je tu OZ radosť alebo OZ pochopenie kde sme vlastne zistili, že títo ľudia majú dostatok času na to, aby sa aj venovali, čiže už vykonávame v týchto priestoroch aj pracovné terapie. Sídliskovú komunitu čakalo vo výmeníku Wuppertalska aj dobré jedlo, domáca čokoláda či tombola. Návštevníci spoznali tiež občianské združenia, ktoré sa podielajú na práci v záhrade. Výmeni Vupertalska má tri záhrady. A na streche výmenika je tzv. strešná záhrada, kde ľuďom vlastne chceme poukázať na to, aké techniky sa dajú využívať na tej strešnej. Ona nie je vertikálna, ale v podstate my sme tam vysadili po okrajových častiach rôzne bylinky, lavandule, trvalky a vyzerá to tak zaujímavé, muškaty, čiže trošku experimentujeme a snažíme sa obyvateľom, susedom a náštevníkom ukázať niečo netradičné.